Je štvrtok, 19. november. Vitajte pri aktuálnom spravodajstve. Minister financií Siniša Mali vyhlásil, že zajtra štát jednorázovo vyplatí po 10 000 dinárov pre pracovníkov v zdravotníctve a zo štátneho rozpočtu je na tieto účely vyčlenených 1,55 miliard dinárov, respektíve okolo 13 miliónov eur. Peniaze dostane tentoraz aj nemedicínsky personál nemocníc, ktorí však sú súčasťou systému, pretože aj ich podiel práce v spoločnom úsilí boji proti koronavírusu má nesmiernu hodnotu, od šoféra sanitky až po upratovačky, ktoré majú teraz mnohonásobne zvýšený objem prác. Nové zasadnutie krízového štábu, na ktorom sa zhodnotí aktuálna epidemiologická situácia, sa bude konať zajtra ráno o 9. hodine. Členovia krízového štábu budú rozhodovať, či sa príjmu nejaké nové nariadenia a opatrenia. Epidemiológ Branislav Tiodorovič povedal, že by sa mohli brať do úvahy 3 nové nariadenia, a to o ďalšom skracovaní otváracích hodín prevádzok, o home office, teda práci z domu vo väčšine firiem, a možno by sa mohlo zvažovať aj o ohraničení počtu cestujúcich v hromadných prostriedkoch mestskej dopravy. Čo sa týka škôl, z ministerstva školstva uviedli, že zatiaľ školy na úrovni štátu nebudú zatvárané, ale na zajtrajšom zasadnutí krízového štábu sa určí mechanizmus, podľa ktorého školy budú prechádzať na online vyučovanie na lokálnej úrovni, pričom školy môžu prejsť na online vyučovanie iba po konzultáciách s ministerstvom školstva a miestnou školskou správou. Počet oficiálne registrovaných aktívnych prípadov nakazenia koronavírusom na území Staropazovského okresu je momentálne 52 pacientov. To je najnovší údaj z dnešného poobedia. Dozvedá sa RTV Stará Pazova z Ústavu verejného zdravotníctva Sriemska Mitrovica. Vyššie čísla sa aj očakávali, keďže v susednej Indii alebo neďalekej Rume je registrovaných vyše 100 prípadov a Stará Pazova je len 40 km od Belehradu, ktorý je stále najväčším ohniskom šírenia nákazy. V Staropazovskom okrese sú otvorené 3 COVID ambulancie v Starej Pazove, Krnešovciach a Surduku. Pracujú od pondelka do piatku a ambulancia v Starej Pazove má službu aj počas víkendu. Ústav pre kultúru vojvodinských Slovákov aj v tomto roku pripravil ďalšie kolo fotosúbehu. 10. ročník fotografickej súťaže zmapoval minulosť hudobného života našej menšiny a dnes už poznáme aj víťazku tejto súťaže. Tradičný fotokonkurs má za cieľ nielen podnietiť záujem účinkujúcich o kultúru a dejiny slovenskej menšiny, ale aj doplniť archív starých fotografií tejto ustanovizne. V jubilejnom ročníku fotosúbehu súťažilo 12 účastníkov, ktorí úhrne zaslali vyše 200 fotografií, zväčšňujúcich hudobný život vojvodinských Slovákov. Ak by som musel odôvodniť, prečo baš hudobný život vojvodinských Slovákov, rok 2020 sme pripomenuli aj muzikologickou konferenciou, ktorá téma tiež bola jubilea muzických festivalov Slovákov v Vojvodine, takže chceli sme prispieť aj s touto časťou, aby sme dostali do archívu fotografie práve z hudobných manifestáciou, ale aj z udalosti, ako čo je svadba, priatky alebo podobne, kde sa hudobný život vojvodinských Slovákov zúčastňoval. Keďže sú tieto fotografie tu na archivované v Ústave pre kultúru, dúfam, že oni budú k dispozícii aj nám, odborníkom, a že to vlastne ešte bude pozitívne vplývať na to skúmanie tej našej hudby, ktoré naozaj myslím si, že už samozrejme sa to koná, ale toto bude ešte jeden plus v tom smere. Súťažiace fotografie boli zaslané z viacero prostredí a datujú od 20. rokov až do konca minulého storočia. Najlepšiu z nich zaslala Anna Galambošová z Ložian. Moji rodičia napríklad boli tanečníci, Pavelovi nie, mužovi, ale húdli. Aj oni boli dvaja bratia, húdli. A raz nevestu, čo si zobral, tá jej otec boli Jan Ďurica, známy hudobník, ktorý hrali na všetkých možných týchto nástrojoch. Tak by som chcela, aby sa aj oni zaradili tu do tejto databázy, aby zostali ako pamiatka na tú svoju prácu. Najlepšie fotografie sa ako reprint v tvare pohľadníc dostanú aj medzi širšiu verejnosť.
Odvolací súd v Novom Sade potvrdil verdikt základného súdu v Starej Pazove, podľa ktorého za znesvetenie a vykradnutie hrobu učiteľky Dragice Krstičovej boli odsúdení 43-ročný Srďan Škrbiť zo Starých Bánoviec a 40-ročný Miroslav Kosič zo Žabľa, a to na 3 roky väzenia. Pripomíname, že dvaja páchatelia začiatkom decembra minulého roka prekopali hrob a vytiahli rakvu s pozostatkami učiteľky, ktorá bola pochovaná pred 25 rokmi, a ukradli zlaté šperky. Drobné šperky a zlaté zuby, ktoré vytrhli z lebky, predali v Belehrade. Polícia vtedy rýchlo vyriešila tento prípad, ktorý otriasol obyvateľmi Starých Bánoviec. Po 16 rokoch sriemsky senioriát Slovenskej evanjelickej cirkvi v Srbsku má nového seniora. Bol za neho zvolený staropazovský evanjelický farár Igor Feldy, ktorý túto funkciu prevzal od doterajšieho seniora Jána Vinkoviča, farára z Boľoviec. V Srieme existuje 7 cirkevných obcí, a to Belehrad, Binguľa, Boľovce, Erdevík, Luk, Šíd a Stará Pazova, a 6 filiálok, a senior sriemsky všetky zastrešuje a dbá o to, aby fungovali čo najlepšie. Okrem rôznych iných úloh a povinností, dve z nich sú hlavné. Najdôležitejšie dve veci, ktoré senior musí urobiť, a to je, že zozbierať správy raz v roku zo všetkých cirkevných zborov, teda farári, ktorí sú zodpovední za tie cirkevné zbory, majú to prezentovať na farárskej konferencii, taktiež aj písomne, a z toho potom senior musí spracovať správu o misijnej činnosti pre všetky cirkevné zbory v tom danom senioráte, a túto správu má predniesť na zhromaždení synody našej cirkvi, ktorá býva minimálne raz v roku, keď vlastne podáva počet šafárenia biblicky, môžem to tak povedať, toho celého seniorátu. Okrem toho je zodpovedný za organizovanie aspoň jednej farárskej konferencie, môžu byť aj viacero v roku v rámci tohto senioráta, a za organizovanie niečoho, čo sa volá, že misijná slávnosť. Meteorológovia na piatok predpovedajú oblačné počasie, z rána krátke slnečné intervaly, ďalej počas dňa zamračené a k večeru dokonca nevylučujú ani slabý dážď. Hodnoty na teplomery nízke, od 4 do 8 stupňov, a vietor bude mať premenlivý smer. A budeme aj blahoželať, a to samým ženám. Dnes sú v kalendári mená Alžbeta a Erža, zajtra má meniny Bohumíra. Všetko najlepšie. Dnešné správy končia, ďakujeme za pozornosť.